Výstava Syntéza sveta, pravý uhol pohľadu je výsledkom výskumu zbierky Galérie umelcov Spiša a predstavuje výber diel v línii geometrického umenia na Slovensku. Nejedná sa pritom len o čistú geometrickú abstrakciu, ale do výstavy sme vybrali aj diela, kde vlastne geometrické tvary sú výrazným kompozičným alebo vizuálnym prvkom. Diváci na výstave môžu vidieť diela zo zbierky galérie viac ako 20 autorov z domova a zo zahraničia. Cieľom výstavy bolo priblížiť divákom geometrickú abstrakciu, ktorá je nielen výskumom možností farieb a formy, ale často odkazuje k videnému, k syntéze vlastne videného sveta, alebo pracuje s matematickými princípmi či s metafyzickými odkazmi.